Sme spoločnosť Top Term. Zaoberáme sa výstavbou montovaných stavieb, rodinných domov, nadstavieb, prístavieb, ale aj menších stavieb, akými sú garáže, prístrešky, záhradné domčeky. Ďalej odstraňujeme problémy existujúcich budov, problémy tepelného komfortu, problémy s nadmernou vlhkosťou, problémy s akustikou či problémy s denným svetlom. Sme tu pre vás už niekoľko rokov, za ten čas sme získali rozsiahlu paletu skúseností a našu prácu robíme tak, aby sme sa mohli za naše výsledky zaručiť.